Ahoj. Povedzte ahoj, Mikuláš. Ahoj. Nezablúdil, je v škôlke? Prišiel som do Nitry, alebo tu je Bratislava. Som tu dobre? Dobrý. Počkať, jeden tu je. Pačko. A viete, na čo som tu prišiel, deti? Nie odmeniť tých, čo poslúchali, poďakovať sa tým, čo dobre robili a pomáhali a potešiť sa s vami. Sú tu nejakí chlapci alebo dievčatá, ktoré doma neposlúchali? Ja som poslúchal doma. A ja som poslúchal. Áno, ale mi povedali mi, že nejakí dvaja beťari, ktorí neposlúchali. Čo to je? Ja som poslúchal. Kto neposlúchal? Kto neposlúchal? Ja som Ty si poslúchal? Áno, poslúchal. A iba trošku, alebo veľa? Dosť. A už sa to zlepšiť nedá? Dá sa to zlepšiť? To ešte o niečo. O niečo sa to dá. Nič dobré. A ty, Jakubko? Ja som poslúchal. A ty? Teba ako volajú? Marko. Zlatý chlapček, dobrý chlapček. Aj dievčatko poslúcha? Poslúcháš? Povedz. Poslúcháš? A ste sa niečo učili? Nejakú pesničku? No. A zaspívame nášmu Mikulášku niečo pekné. A vieme mi aj nejakú... Donesol som mi pekné darčeky. Určite budú spokojní. No, tak za to ti musíme zaspievať, milý Mikuláš. Poďme, deti, na to. Tak dobre, počúvam, deti. 1, 2, 3. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo v tom veci máš. A ja mám v tom veci samé dobré veci. Cukríky, koláče, len pre dobré deti. A ja mám v tom veci samé dobré veci. Cukríky, koláče, len pre dobré deti. Tak to je nádherné. Lebo ja pôjdem aj na Mikuláša. Ja som nekedy bol na Mikulášovi. Prídem všade tam, kde ma pozvú naši rodičia.
Preto treba vašich rodičov doma poslúchať. A ešte stavku každý, kto doma pomáha mamičku? Kto pomáha mamičku? Odvážlivé. A song, a change, a Christmas tree, much praise. Povedz nám, Mikuláš, čo v tom vreci máš? A ja mám to vreci, samé dobré veci. Hávaj, čomku, nasadajte na jelene a jelene sa pripnú na strane. Odlietá Mikuláš spolu s darčekami pre deti do Ameriky. Rozdá na celom svete za jednu noc veľa darčekov. Mikuláš, povedz nám, Mikuláš, čo v tom vreci máš? Pomôžte, deti, pomôžte, no. Poslúchať, zapamätáme si to? Aby som mohol prísť aj na budúci rok, nielen teraz, vždy vás budem čakať a vždy nejaké dobroty donesiem. Dobre? Ahoj, bye bye. Ahoj. See you next year. Zpátky do práce, rodičku. 5 little snowmen standing in a line. 1, 2, 3, 4, 5, so fine. Melting in the sunshine with a sigh. We'll see you next year. Bye bye. 4 little snowmen standing in a line. 1, 2, 3, 4, shh, so fine. Melting in the sunshine with a sigh. We'll see you next year. Bye bye. 3 little snowmen standing in a line. 1, 2, 3, shh, shh, so fine. Melting in the sunshine with a sigh. We'll see you next year. Bye bye. 2 little snowmen standing in a line. 1, 2, shh, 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 so fine. Melting in the sunshine with a sigh. We'll see you next year. Bye bye. 1 little snowman left in the line. 1, shh, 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 so fine. Melting in the sunshine with a sigh. We'll see you next year. Bye bye.